Čaute všetci, tu Dám do Pixel a pokračujeme momentálne s padlými hrami minule. Takže vrátilo ma to o dosť dozadu. Takže musíme to ešte raz, som tom vyťažil všetké suroviny, povýrabal, potrebujeme postaviť wood flooring. Nejaké miesto potrebujem, kde by som dal ten teleporter a nechcel som to dať len tak. Tak môžeme to dať tu napríklad. Tu máme medzi tech. Dáme to takto. Select powering base biofuel. Takže power reaktor. Nemáme jeden metal plating. Dobre. Cargo ešte nemáme. Metal plating. Kde to dáme? Ihne tu, tesne. Dobre. Technik. Čiže build. Káble. C-čko máme, building kamera. Pripojiť. A toto, čo mi vyskakuje... Moment, toto dokážeme analyzovať. Dobre, toto analyzujem, že by som uvoľnil. Potom môžeme analyzovať tieto. Tetra kobalt je... nie. Dobre. Trošku sme uvoľnili. Ionizovaný kobalt máme. No, čiže... Oxygen, carbon. Carbon. Konečne máme elektrinu. Len nemáme palivo. Dobre, ďalšie inštrukcie sú čo? Čiže base computer, znovu. Len potrebujem trošku surovín, aby to aj bežalo. Trošku vidím, že keď je to vzdialené, tak to nerobí problém. Trošku, dobre. Vidím, že to už spotreboval všetko palivo. Dobre, inštrukcia. Inštrukcie, aké sú? Takže ideme do Space Station. Čiže ideme do vesmíru. Máme tu niečo, čo by sme chceli zobrať hore? Asi nie. Naša loď je kde? Čkať. A tu je. Dobre, nasadneme. A uvidíme, kde nás to odvedie. Pôjdeme na Space Station. Tam možno niečo nakúpime. Abo sa aspoň poobzeráme. Počkať, ešte som sa chcel pozrieť, že čo to... čo je to tu?
Máme na opravenie? Nemáme. Takže potrebujeme refinery. Portable. Dobre, chýba nám. Ešte raz. Fuel. A potrebujeme 25. Begin. Dúfam, že to budú nanites. Kvôli tomu tu idem. Dobre. Zobrať. Aj toto zobrať. Opraviť. Čo to bude? Nič? Jakže nič? Už to nechám tak. Dobre. Tak poďme na to. Pôjdeme na inú planetu. Vieme, kde sme. Čiže už nebude problém sa vrátiť. Nazbieral by som nejaké meteority aj. Ešte raz. Osem. Päť, štyri, tri, dva, jedna. Moment. Toto som chcel. Nič ma to nestojí, ale môžem to predať potom. Hlavne tie drahšie veci. Gold nugget. Overheat. Du. A hľadáme tie zriedkavé materiály, ktoré môžeme predať. Ako toto. Tieto ostatné mohli by sme použiť na zásobovanie. Launch thrusters, to nič. A pulse engine. Dobre. A toto tu som chcel pozrieť sa, čo to je. Tak. Aj tu vidím niečo. Znovu toto. Platinum. A vidím ďalšie. Tieto tri. Gold nugget. Pomaličky. Bum. Dobre, ideme späť. Takže kde to je? Tu je. Zaparkujeme. Nemáme aj tak dostatok peňazí na to, aby sme niečo kúpili. Aspoň hudba. A sme doma.
No. Čo tak prázdno? Dobre, potrebujeme tieto preskúmať. 15 nanites. Ešte sú tu nejaké. Dobre, konečne sa môžeme zmeniť. Nie. Počkať. Nie. Toto vyzerá dobré. Tyto sa mi nepáčia. Áno, malý. Ten je dobrý. Nie, nie. Toto vyzerá super. A smajlik. Alebo toto. Nie, toto dosť oslepuje. Takže dáme toto. Toto. Dobre. Dobre, tak pozrime sa na ňo. Čo by sme dali mu? Head. Čier. No, toto celkom dobre vyzerá. Sekundárna farba dáme modrá? Nie, modrá. Takto. A táto farba bude tiež modrá. Nie, dačo iné. Dobre, torzo. Neviem, či nevyberiem si niektorého z týchto. Poďme na tohto. Ten vyzerá super. Apply. Ahoj. Máš krmivo pre rybičky. No, tak čo tu máme? A uvažujem, že vlastne ešte savenieme to. Vojdeme, vyjdeme. Dobre. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.